Alicka, vy ste jedna z najznámejších českých modných návrhárok, ktorá distribuuje svoje oblečenie do všetkých svetových metropol, ako je Saint-Tropez, Londýn a podobne. Na vašich modných kúskoch boli aj zobrazené obrazy, ktoré pripomínali tak trošku renesanciu. Čím ste sa nechali inšpirovať? Tak musím říct, že tato kolekce je hlavně o naprosto unikátních látkách, kdy vlastně spousta modelů má přenesené na plátno velice známé obrazy. Třeba tady máme Ledu s labutí a každé to plátno má i razítko o zaplacených autorských právech a je tam název mistra a název toho díla, které vlastně tady jste měli možnost vidět, tak nějak jsme se snažili v ateliéru to neskazit a podpořit celkovou poezii a fantazii už takhle vlastně vyprodukovaných děl. Barborka, ktorí modní tvorcovia ťa dnešný večer zaujali najviac? Ja som sa najviac tešila na mladých modných tvorcov, ktorí obhajovali svoje kolekcie. Keďže som v porote, tak som bola na to zvedavá, ako sa im to podarí. Ty ako bývalá kráľovná krásy, ako hodnotíš krásu modeliek, ktoré sa prechádzali po molách? Ja som práve aj včera spomínala organizátorom, že tento rok sú naozaj krásne modelky. Aj čo sa týka postavy, tváre, aj chodenia a dávajú do toho takú energiu. Čo si si dneska na dnešný večer zobrala na seba? Dneska veľmi oceňujem na mojom outfite, že som na pohodlných topánkach, že nemám podpätky. A zvolila som taký pánsky štýl a teda doplnila to možno nejakými náušnicami, ktoré to tak zoženštili. Miško, tvoja nová kolekcia sa niesla prevažne v čiernej farbe. Prečo si zvolil túto farbu ako svoju dominantnú farbu tvojej jarnej kolekcie? Tak tá čierna je už pre mňa taká typická, ona je vlastne dominantná v každej mojej kolekcii a tentokrát som prvýkrát použil červenú. Nebolo to plánované, ja som našiel peknú látku, ktorá ma zaujala, tak som sa rozhodol, že tú čiernu doplním ňou. A držíš sa stále svojho hesla, že v jednoduchosti je krása? Tak pre mňa je ten minimalizmus tiež vlastne taký typický. To je taká tá najcharakteristickejší moju tvorbu, takže áno. Ako si bol spokojný dnešný večer so svojimi modelkami? Super, musím povedať super. Mám pocit, že ešte lepšie, než čo boli vlastne pred pol rokom. Boli vysoké, super miery, takže pecka. Blíži sa súťaž Miss Slovensko 2016, kde budeš obliekať aj 12 nádherných slovenských finalistiek. Ako sa tešíš na finále? Teším sa veľmi. Vlastne modely, ktoré ste dneska mohli vidieť, tak budú predvedené aj na miske, s tým, že ešte budem došívať ďalšie modely, pretože teraz som mal iba 8 a tam ich je 12, takže teším sa na to. Sophie, ty si víťazkou Bratislavských modných dní minulý rok. Ako si si užívala toto víťazstvo? Bola som príjemne potešená na reakciu publika, samozrejme. A už som teda stihla sa aj rozprávať s porotcami z tej súťaže minuloročnej a všetci sú nadšení, takže ja ešte som v takom malom šťastnom ošiale momentálne. A teda teším sa, že som obhájila a že mala veľký úspech. Ty sa chystáš teda s kolekciou Optimista do New Yorku. Aké sú tvoje prípravy a zároveň aké sú tvoje pocity? Musím sa priznať, že do New Yorku, keďže som pracovala na tejto kolekcii, tak to je zatiaľ moja jediná príprava. Dobrý základ mať modely a kolekciu hotovú. Takže všetko vlastne, čo sa týka aj proma a tak, riešime s Lubkou a s Eukou Staron z nadácie Plus 421, ktoré sú vlastne zakladateľkami Slovak Fashion Night. Na mole sme mali možnosť vidieť prekrásnu, novú, sviežu, jarnú kolekciu. Čím si sa nechala inšpirovať? Tak inšpirácia, hlavne farba. Farba a ten pocit ľahkosti, ale tá. Proste to bolo akože nič také úplne špeciálne. Stala som to mať jednoduché, vejúce, ale ne. Proste aby ten feeling z toho proste bol taký. Takže prevládala, alebo teda zvolila si bielu farbu. Modelky mali krásne učesané vlasy, v podstate také vajúce vo vetre. Prečo si zvolila práve tento účes a make-up?
O účes a make-up sa starali moje veľmi dobré akože kamošky so štúdiami Me and Myself štúdio, takže vlastne nehala som to v podstate na ne. Vedeli, čo budem robiť, napísala som mi nejaké inšpiračné materiály a proste fakt som to nehala na ne. Vlastne som to uvidela až dneska. Takže dlhé roky sme u teba boli zvyknutí na úplet. Prečo si vymenila úplet za takýto láhučký materiál? Ako som hovorila, že som chcela akože navodiť tú ľahkosť, vzdušnosť, tak to sa tým úpletom, akože áno, sú aj také úplety, ale naozaj ten šifón a hot vap, tomu sa nič nevyrovná. Miška, čím si sa nechala inšpirovať na túto sezónu jar-leto 2016? Táto kolekcia má názov Anna a je to taká hra s tým, že je to to isté odpredu aj odzadu. A inšpirovala som sa opäť rád ženskosťou a tým, aby tie šaty podporovali to krásno v ženách, ale zároveň, aby neboli až príliš, aby boli príjemné na nosenie, aby to bol taký módny žolík, ktorý vytiahne človek zo skrine. A tak trochu som sa pohrávala s asymetriou, ale aj s absolútnou symetriou. A inšpirovali ma aj rôzne tvary písma, ktoré som sa tak graficky snažila trošičku prepašovať do toho tvároslovia tých šiat. Aké farby prevládali v tvojej kolekcii? Biela, ja milujem bielu, ale keďže človek si musí aj zdvihnúť temperament a energickosť, tak zase raz tam boli také veľmi živé oranžovo-červeno-rúžové. Čo podľa teba nesmie chýbať na túto sezónu žiadnej žene v jej šatníku? Podľa mňa chuť nosiť niečo pekné. A energické. No určite. A možno aj niečo krásne čisté a možno aj niečo veľmi sexy. Podľa mňa každá príležitosť má tie správne šaty. Simonka, vy ste z roka na rok krajšia a krajšia. Prezradíte nám, ako sa staráte o vašu nádhernú pleť? Ježiš, ďakujem. Snažím sa piť veľa vody, ale taky mi to občas nevíde. Není to tak úžasné, ale mám různé rejuva, detoxy, takže se snažím do těla dostávat ty správné minerály, vitamíny v práškové formě. Ráno si dělám smoothie, kam se snažím dostat všechno, co by člověk měl do toho těla dostat za celý den. Snažím se hodně chodit do sauny, kterou mám i doma. Takže často s manželem třeba pustíme saunu, to si myslím, že je na pleť úplně nejlepší. A je to vždycky jenom o tom mít dost času odpočívat, relaxovat, spát, což já nemám, ale já se teď snažím trošku restartovat, protože jsem měla teď hodně práce, poslední 4 roky hrozně náročné. A teď se snažím trošku víc odpočívat, nepřijímám tolik zakázek a i občas se vyspím, že kluci už jsou větší, takže mám už třeba někdy ten luxus, že spím 8 hodin. Takže hodně spánku a hlavně je to o nějaké té vnitřní pohodě. Mám doma skvělého manžela, který mě podporuje v tom, co dělám. Takže mi dobře, no. Tak já si myslím, že člověk, když stráda, když má nějaké starosti, tak se to vždycky projeví. A já teď naštěstí musím zaťukat, že mám zdravé, krásné, hodné děti a prostě mě to baví všechno, takže doufám, že to tak zůstane co nejdéle, no, ale nemám úplně jako tip na, já si myslím, že to není žádným krémem, že je to spíš jako o tom, co člověk dostává do sebe, jako do těla a jak se stravuje, plus samozřejmě ta psychika. Zuzi, predviedla si svoju jarnú kolekciu na Bratislavských modných dňoch. Čo by si nám vedela o nej bližšie povedať? Táto kolekcia bola troška iná ako predošla. Viac som sa zamerala na eleganciu. Takže materiály, ktoré si používala vo svojej kolekcii, bol brokát a potom ešte ďalej, čo tu môžeme vidieť? Ešte sú tam úplety a takisto v kolekcii som použila čipku. Prečo si zvolila práve také pastelové farby? Asi kvôli tomu nejakému naladeniu. Nerozmýšľala som konkrétne, že v takej farbe alebo v takej vidím materiál, zaujme ma a nejak to zladím.
tie prvé kúsky z brokatu pripomínajú tak trošku takú renesanciu, eleganciu a ženskosť zároveň. Pre ktoré dámy sú tieto veci určené? Tieto veci sú skôr určené pre dámy, ktoré sa obliekajú elegantne, ale taktiež sa dajú skombinovať aj, presne preto som chcela ukázať, že dajú sa skombinovať aj s úpletmi. Takže samozrejme je to viac na príležitostné, nejakú príležitosť. Kedy budeme môcť vidieť opäť tvoje povestné klobúky na mole? No, klobúky mali byť aj teraz, ale bohužiaľ tá farba, ktorú som chcela, nie je v zohnaniu. Takže čím skôr. Jenny, ty ako modná návrhárka, ktorý kúsok si si dnešný večer zamilovala? Asi nebudeš prekvapená, keď ti poviem, že sa mi najviac páčili modely ovplyvnené ľudovým folklorom Alice Abraham. Páčili sa mi ale veľmi grafické modely, kombinácie farieb a bodiek. Bolo to celé vynikajúce, veľmi sa mi to páčilo. Ako hodnotíš krásu modeliek, ktoré sa premávali po mole? No bolo to vynikajúce, modelky boli nádherné. Myslím si, že určite si medzi nimi vynikala. A páčilo sa mi, že boli aj zaradené modelky rôzneho veku a povedzme aj nie úplne tých najminimálnejších tvárov. Bolo to veľmi pekné. Kedy chystáš najbližšie akciu ty? Budem mať dve modné prehliadky v máji na stretnutiach podnikateľov a finančníkov. A potom na jeseň chystám nový projekt s jednou veľmi známou slovenskou vytvarničkou. Je to ešte trošku polotajné, ale myslím si, že to bude zaujímavé. Moje návrhy budú vychádzať z jej obrazov. Janka, tvoja jarná kolekcia sa nesie prevažne v modrej farbe. Je to farba, ktorú si musí zaobstarať každá žena vo svojom jarnom šatníku? Tak modrá farba je preto, lebo je to indigo. Je to vlastne modrotlač, ktorá je namáčaná v indigu. A ja si myslím, že modrá farba, tá tmavá, je takou fajn náhradou za čiernu. A prečo si zvolila na svoje šaty práve ľudovú potlač, alebo teda ľudové motívy? Tak ja s týmto materiálom pracujem už dlhšie, viacej rokov, už je to vlastne tretia kolekcia s týmto materiálom a tak som si ho zamilovala. Ako si užívala svoju vlastnú prehliadku v zákulisí? Bol to veľký chaos alebo naopak si bola úplne v pohodičke? Tak ja si myslím, že po tých rokoch už akože taký ten stres s prípravou nemáme. Skôr takéto chvenie prichádza vždy, ale tak to si myslím, že je zdravé. Ako si bola spokojná so svojimi modelkami, ktoré ti predvádzali na mole? Tak modelky vynikajúce.